Muzikálová hviezda. Bola hlavná hviezda celý show. On to môj vzor. Akože áno, veď spievať vedel, ale to tu vieme všetci. Prišla o hlavu. Čo vražiť na zbraň? Hrany sú úplne hladké a rez vedie priamo v úrovni hlasiek. Naozaj? Mhm. Návrat Lenkinho kolegu. Kubo, čo tu robíš? Po roku na stáži v Interpole sa Kubo vracia do nášho týmu. Filipa nepoteší. Predpokladám, že to asi nebudete piť sama. Babysitter je už tu? Einstein. V piatok o 20:40 na Wow.